Čo sa týka samotného nastavenia viazania, je to techové viazanie s troma stúpacími polohami, ktoré sa budú prepínať jednoducho bez nutnosti nejakej rotácie viazania alebo čokoľvek, stačí paličkou. Do jednotlivých poloh stúpacích sa dostaneme v tom, čiže netreba sa kliž zohyňať. Čiže veľmi komfortné na užívanie, jednoduché manuálne, krásne farebne doladené v danom modeli. Čo sa týka samotného nastavenia viazania, keď vám príde balík, lyžo si objednáte doma, tak sú dve spôsoby. Buď si zoberiete lyžiarku, ktorú máte, navštívite vášho najbližšieho predajcu alebo servis lyží, kde vám to nastavia odborne na vypínaciu silu a správnu dĺžku, alebo je možnosť pre užívateľov zručnejších alebo šikovnejších si to nastaviť aj doma podľa návodu, ktorý bude uvedený s detailným popisom aj na našej stránke. Budeme k tomu vlastne potrebovať veľký plochý šrubovák, Torx T20 a menší plochý šrubovák. Veľmi dôležitou pomôckou ešte bude dispersná podložka, vložka vlastne do viazania, ktorá nám určí správnu vzdialenosť lyžiarke. Zoberieme lyžiarku, nacvakneme vlastne do viazania pinmi dopredu, zadnú pätku si pretočíme do zjazdovej polohy a budeme sa snažiť ju docvaknúť ako kebyže na zjazd. Podložka, ktorá prichádza v balení spolu s lyžou, slúži na to, že v zadnej časti, keď ju vložíme, tak nám bude vymedzovať tú správnu vzdialenosť, ktorú si dostavíme Torxom na spodnej časti. Že je nastavená dĺžkovo, čiže máme nastavenú správnu dĺžku predozadnú a dôležitou ďalšou súčasťou je vypínacia sila na päte, kedy veľkým plochým šrubovákom na spodnej časti otočnej budeme vynastavovať bočnú silu vypínania a menším plochým šrubovákom v hornej časti budeme nastavovať hornú silu vypínania špety vo viazaní. Takže táto sila sa nastavuje podľa váhy jazdca. A lyže máme hotové a nastavené.